Čaute motorajďaci, vítam vás pri ďalšom diele motorajďackých tipov. Dneska si povieme niečo na takú zaujímavú tému. Toto video je určené pre všetkých z vás, aj pre začiatočníkov, ale možno aj pre skúsenejších jazdcov. Mnohých totiž to, keď si kúpia novú motorku, alebo začínajú s motorkami, alebo vymenia motorku za iný model, tak napadne hneď si vlastne jazdiť do premávky a málo kto využije nejaký krátky čas na to, aby zobral svoju najnovšiu motorku na miesto, ako je toto, na nejaké uzavreté parkovisko, kde by sa s ňou mohol bližšie zoznámiť. Je to taký dôležitý veľmi krok a veľmi dôležitý tip na to, aby ste sa skamarátili s tou svojou motorkou. Zároveň toto video môže byť takým prvým dielom takého možno seriálu, ktorý by sme chceli aj v budúcnosti natočiť, kde by sme sa chceli venovať viacej aj bezpečnosti jazde na motorkách. Tá téma sama je strašne veľká, zahŕňa množstvo tém, od brzdenia, cez prácu s motorkou, rôzne techniky jazdy a samozrejme aj to, ako sa v premávke správať, ako predvídať rôzne veci a tak ďalej. Práve preto si nemyslím, že sa to môže vtesnať do tohto, do jedného videa. Takže to si necháme tak postupne do budúcnosti. V tomto videu by som chcel povedať, že keď máte teda tú novú motorku, ja pomerne často striedam motorky, teraz tu mám k dispozícii Afriku, tak možno nie je zlý nápad si na tej motorke vybehnúť na nejaké také parkovisko a vyskúšať si to, ako to s ňou prebieha. Každá motorka je trochu iná, každá motorka je, má inde ťažisko, má iný podvozok, vyššie zdvihy, nižšie zdvihy, väčšiu hmotnosť, menšiu hmotnosť a práve preto je dobre si vyskúšať základné veci na ploche, ako je táto. Takže si to zhrnieme. V tomto videu by som niečo povedal v skrátkosti o brzdení, niečo o manipulácii v malej rýchlosti s motorkou a ako sa skamarátiť povedzme, že s elektronickými systémami. Alebo hlavne je dobré si ich na tom parkovisku, na cvičisku vyskúšať a vedieť, ako tá motorka pracuje a čo sa vtedy deje. Mnoho ľudí jazdí v premávke, má motorku aj rok a nikdy nevyskúšalo, ako napríklad funguje ABS-ko, kedy to zaberie. Brzdí len tak, aby sa nedostali na tú hranu. Čo je samozrejme fajn, ale v prípade, že príde krizová situácia, tak je dobré to mať na tej vlastnej koži vyskúšané. Takže zlaté dobré pravidlo. Ťažko na cvičisku, ľahko na boisku. Poďme teda na to. Taká dôležitá vec na začiatok, predtým ako sa budete do čohokoľvek takéhoto púšťať, nezabúdajte na zlaté pravidlo, ktoré platí vždy. Dobre pripravená motorka, napríklad aj dobre nafúkané pneumatiky. Technický stav ani nebudem spomínať, samozrejme. Myslite aj na seba, takže dobré oblečenie, chrániče. Samozrejme na hlave prilba, rukavice, všetko tak, ako sa patrí. A ďalšia dôležitá vec, je dobré takýto tréning absolvovať napríklad vo dvojici alebo v trojici, proste kamaráti, prídete na toto parkovisko. Jedna vec je, že ten kamarát vie na vás pozerať a vie vám povedať prípadné chyby. Druhá vec je, keby sa aj náhodou niečo stalo, tak si viete navzájom pomôcť potom z tohto problému. Ako teda brzdiť, je to veľmi častá otázka. Iná vec je, keď chcem len spomaliť a dôjsť niekde na semafor, môžem využiť iba prednú alebo iba zadnú brzdu. My sa ale bavíme o tom, že chceme zastaviť čo najskôr, takže aj keď väčšina brzdného účinku na motorke samozrejme vychádza od predného kolesa, pretože sa prenesie pri brzdení to ťažisko na predok, máme brzdu aj zadnú. Možno ste počuli množstvo takých všelijakých múdrosti, že zadná brzda sa nepoužíva alebo že je zbytočná, ja zadnou nebrzdím a načo. Tak v prípade, že naozaj chcete brzdiť núdzovo a chcete spomaliť tú motorku čo najskôr, tak správne brzdenie je oboma brzdami. Všetko je, záleží aj od toho, či máte alebo nemáte ABS-ko. Dneska väčšina motoriek už vybavená systémom ABS je, takže na tomto parkovisku je dobré dostať tú motorku aj do takého bodu, kde to ABS-ko začne fungovať a vyskúšať si to tak, ako som to hovoril. Väčšinou sa to prejavuje pulzovaním do páčky alebo do pedálu na nohe a je dobré si to na cvičisku vyskúšať a vedieť, čo sa deje a vedieť, že stále som v bezpečí, tá elektronika robí niečo pre mňa, ako keď sa potom v reálnej krizovej situácii jazdec zľakne. Trošku horšie sa to trénuje samozrejme bez ABS-ka, my sme na takých motorkách vyrastali a veľmi časté boli pády v minulosti v krizových situáciách zasa práve na tom chybajúcom systéme ABS, takže sám ho považujem za veľmi, veľmi dobrý. Samotný priebeh tohto cvičenia môže byť taký, že na tej voľnej ploche si vystavíte rovnú dráhu a urobíte si nejakú brzdovú líniu, to bude pre vás virtuálna stena, môžete tam dať nejaké pneumatiky alebo niečo a vašim cieľom je zastaviť jednoducho pred touto prekážkou. Čiže a potom sa môžete rozbiehať a pokúšať sa tam zastavovať. Dôležitá vec,
Ak to prepálite v rámci tohto tréningu, tak sa nič nestane. Samozrejme, to stena nie je. Ak zastavíte za ňou, tak viete, že ste išli príliš rýchlo a začali brzdiť príliš neskoro. Ak zastavíte pred touto virtuálnou prekážkou, tak viete, že tam bola ešte rezerva. Je to pomerne jednoduchý tréning a dokáže vás veľmi dobre zladiť s tou motorkou. Takisto sa dá tento tréning potom preniesť aj do väčšej škály, do jazdy v normálnej otvorenej krajine. Veľmi dôležitá vec, ideálne, aby ste boli sami na motorke, aby ste si boli na 100% istí, že za vami nejde nikto, žiadne auto alebo nič. A v tom prípade, keď sú tieto podmienky splnené, tak si môžete vybrať akýkoľvek strom v diaľke niečo, nejakú odbočku alebo niečo a jednoducho môžete si to skúšať, že pôjdete rýchlosťou 100 a rozhodnete sa, že zastavíte pri tom strome a vyskúšať si teda to spomaľovanie. Je to vynikajúce na to, na ďalšiu vec, aby ste si získali aj odhad vašej brzdnej dráhy. Napríklad, keď idete 80, keď idete 100, koľko reálne na to potrebujete miesta. Väčšinou to budete navyše skúšať za ideálnych podmienok, nebude pršať, nebude dážď a bude slnko a získate prehľad o tom a možno do budúcna vám to môže pomôcť, keď budete jazdiť z tej premávky a budete o to lepšie udržiavať napríklad bezpečný odstup od ďalších vozidiel a podobne. Ak si budete chcieť na svojej motorke vyskúšať lepšie aj ten systém ABS, môžete sa presunúť aj na nejaký šotolinový povrch, stačí trochu, keď vedľa parkoviska bude trochu prašného alebo štrkového terénu a tamto ABS bude fungovať okamžite a aj v malých rýchlostiach. Myslíte na to, že ABS systém sa v tej poslednej fáze, tesne predtým, ako už zastavíte, na chvíľu vlastne už vypína, keď tá rýchlosť klesá pod 5 alebo 7 km za hodinu a tam už môže dojsť k malému počmichnutiu kolesa. Toto sa stáva vždy a všade a na každej jednej motorke, tak proste ten systém funguje, pretože by ste nezastavili nikdy. A na toto je dobrý takisto tento tréning, pretože vám sa môže stať, že bude nejaká špina, nečistota, môže byť olejová škvrna a vy budete za autom dobrzdovať na križovatku a vtedy vám ten systém ABS zaberie. To je reálna situácia, ktorá sa v premávke krásne môže stať. A keď ju nemáte vyskúšané, tak sa vám môže stať, že vám to koleso v tých posledných 10 cm počmikne a môžete padnúť. To si môžete vyskúšať teda takto na nejakej tej štrkovej onej. Zo začiatku môžete si skúšať brzdiť zadnou. Uvidíte, že účinnosť je slabá, ale aspoň zistíte, aký je feeling toho ABS-ka, keď klepe. No a potom takisto ten tréning prednou. Dôležité je tam držať tú motorku rovno, aj riaditka rovno a vtedy aj to prešmikovanie, aj prípadný ten posledný skĺz udrží tú motorku stabilne. Tak po tréningu brzdenia môžeme prejsť na zatáčanie a prácu s motorkou v malých rýchlostiach. Práve to je taká vec, ktorá spôsobuje viacerým jazdcom problémy a častokrát vidíme nejaké tie malé drobné pády typu pády na parkovisku alebo podobne. Niekedy to má aj súvisť s tým, aký sú vysokí a ako dobre dotiahnu na tej motorke. Práve preto je dobre si to tiež vyskúšať a zoznámiť sa s tou motorkou. Poslúžia nám napríklad nejaké takéto pneumatiky, ktoré môžeme nájsť na takýchto parkoviskách, ktoré využívajú napríklad aj autoškoly. Úplne jednoduchá vec je, že si ich rozložíme dve a urobíme si a budeme jazdiť osmičku. Môžeme si ju potom postupne sťažovať, dávať si to bližšie alebo si neskôr pripraviť aj slalom. Tu si môžeme vyskúšať viacero veci. Môžeme si vyskúšať klasické sedenie v strede v osi s motorkou a tieto osmičky alebo tento slalom. Môžeme si vyskúšať aj tú techniku, kedy sa prenáša ťažisko jazdca smerom von a motorka sa sklápa do zákruty. Je to technika, vďaka ktorej vieme v tých malých rýchlostiach urobiť oveľa ostrejšie tie zákruty a zároveň menej zaťažovať pneumatiky. Je tam menšia šanca nejakého podkoznutia a tak ďalej. Je to vlastne presný opak vysadania, ktoré sa robí potom vo vysokých rýchlostiach. Takže tú osmičku si môžete postupne jazdiť tak, že budete v strede, potom môžete skúšať sklápať tú motorku pod seba. Jazdci, ktorí majú aj cestovné endura, napríklad si môžu vyskúšať aj jazdu v stupačkách a rovnako v stupačkách prenášať teda tú hmotnosť. Ďalšiu vec, ktorú si pri tomto môžete vyskúšať a zoznámiť sa s ňou, na každej motorke vlastne, že čo sa deje pri tom, keď je tá motorka v náklone, v nízkej rýchlosti a pribrzdíte si brzdou. Napríklad odbočujete niekam a idete zastaviť na parkovisku. Veľa jazdcov, keď to nemá vyskúšané, tak nevie, ako to reaguje a tá motorka vlastne pri tom pribrzdení, keď si to budete skúšať jemne, bude mať tendenciu padať dnu do zákruty. Niekedy som videl pády, že proste jazdec zatočil, pribrzdil a vlastne ho to prekvapilo a tým, že stratil tú doprednú rýchlosť a ten náklon tam bol, tak mu vlastne potom tá motorka padla.
Presný opak, keď vám tá motorka padá do zákruty, tak práve že jemným pridaním plynu ju dvíhate späť a udržujete ju tam. Tak ako celé jazdenie na motorke, aj toto je vlastne hra s tou rovnováhou medzi rýchlosťou a náklonom. Keď tá rýchlosť klesá, tak ten náklon sa musí vraciať dopredu. Toto všetko sa dá na parkovisku vyskúšať, všetko v nízkych rýchlostiach a pohrať sa s tou motorkou a zistiť, ako reaguje, ako vlastne funguje a ako sa správa. Je samozrejme, že takýto tréning za sebou nesie aj nejaké malé riziko nejakého pádu. Základným cieľom je robiť všetky tie veci tak, aby ste sa pádu samozrejme vyhli. Ak už by k tomu náhodou malo dôjsť, tak verte tomu, že hrozí minimálna škoda a nejaké maximálne padnutie tej motorky. V tom prípade myslíte v prvom rade na seba a nenechávajte nejakú nohu pod motorkou a tak, aby ste si zbytočne neprivodili nejaký ten úraz. Cvičenia by mali byť ale také, opakujem, že nemalo by k niečomu takému prísť. Človek ale nikdy nevie. Tu znovu platí to, že to, čo si z tohto tréningu odnesiete, potom v prípade tej naozajstnej krízovej situácie, ako by ste našli. Ak budete vedieť, ako sa tá motorka správa, ak budete vedieť, ako funguje jej brzdy, ako vám to ABS-ko pomáha, tak v tej krízovej situácii sa nebudete báť tie brzdy napríklad použiť. A rovnako budete vedieť s motorkou zamanipulovať v prípade žiadaného nejakého vyhýbacieho manévru a podobne. Je to teda na vás, či sa rozhodnete využiť svoj čas na to, aby ste sa venovali takémuto poobediu, povedzme na nejakej takejto ploche a zlepšili svoje jazdné schopnosti. Všetkým vám prajem samozrejme, aby to dopadlo dobre, aby jednoducho ste sa lepšie skamarátili s motorkou a odchádzali z parkoviska bez nejakých problémov a s lepším pocitom, že ste lepšie pripravení do našej premávky. A samozrejme každému želám, aby sa mu akékoľvek krízové situácie vyhýbali. Ešte pripomeniem jedno videjko, ktoré sme natáčali minulý rok na tú vašu otázku, ako jazdiť na vysokej motorke, keď ste nižšieho zrastu. To je tiež jedna vec, ktorú si môžete prípadne vyskúšať, ak máte tento problém, a oveľa lepšie sa na tom parkovisku môžete s tou motorkou skamarátiť a potom sa možno vyhnete tým prípadným pádom niekde naozaj na výlete. Takisto berte do úvahy, že keď neskôr posadíte za seba spolujazdca, zase sa tie jazdné vlastnosti celej tej motorky mierne pozmenia. Toľko teda odo mňa pre tento diel seriálu Motorajdacké tipy. Ak máte nejaké otázky celkovo na tému bezpečnosti alebo toho, o čom by sme mohli natočiť, tak nám píšte do komentárov. My si postupne pripravujeme nejakú tú osnovu a zoznam tém, ktoré by sme chceli na túto tému postupne natočiť. Majte sa pekne, pozdravujem z Avia. Čauko.